7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. You'll never have the sacred stone. Oh, this you crazy mother. Práce barmana na vás může působit jednoduše. Přijdete do podniku a barman během několika vteřin namíchá drink. Za těmito sekundami jsou ale hodiny dřiny, které musí ženy a muži za barem každou pracovní směnu absolvovat. Pripravujeme od rôznych ingrediencií, ktoré tak následne používame, od ľadov cez domáce rôzne sirupy, rôzne kordiály, ktoré varíme. Niektoré veci sa musia taktiež filtrovať, rôzne infúze alebo predmíchané drinky, ktoré vlastne používame v súdoch, ktoré sú vyzrále. Takže tá príprava vždycky každý deň prebieha, takže všetky veci, ktoré nám chýbajú na následujúci deň alebo na tú šichtu, musíme dát dohromady. No. Jedním ze specifik barmanské práce je přímý kontakt s lidmi. Schopnost dobré komunikace se zákazníkem je nezbytným předpokladem úspěchu. Ten kontakt je veľmi, veľmi krásny, niekedy býva aj nepríjemný, ale tej krásy ako tej práci sú to, že človek má možnosť kreativity, preukázať vlastne nejaké svoje znalosti, schopnosti, urobiť pekný čas ľuďom a stretnúť veľa nových ľudí. Mezi nejdůležitější přednosti barmana patří schopnost lidi bavit. Ti nejlepší pak dokážou s lahvemi a shakery dělat neuvěřitelné věci. My sme tam ako na nejakom v podstate pódiu nejakého divadla. Ten človek v podstate častokrát si príde vypočuť nejaké príbehy alebo informácie, takže musíme ho, to je našou úlohou, ho neustále zabávať. Vôbec mi to nevadí, ja som niekedy v minulosti vlastne robil flair, čo znamená viac menej manipulovanie alebo hádzanie s rôznymi predmetmi, barmanskými, s fľašami, so shakerami a tak ďalej. Takže to už som dosť tak značne pripravený na ten entertainment celkový. Patrí to k tomu, tá akoby zábava, entertainment celkovo k tej práci. Barmani se musí vyrovnávat s převráceným denním režimem. Do práce chodí v podvečer a vracejí se nad ránem. Přes den většinou spí. To samozřejmě přináší řadu nepříjemností. To je trochu komplikované trebárs pre nejaký partnerský život alebo teda osobný rodinný život. To je nevýhoda. Nevýhoda je ďalšia, že cez deň býva väčšinou otváracia hodina pre rôzne úrady a tak ďalej, takže človek si keď tak musí privstať alebo nevstať po práci a rovno tieto veci riešiť. Stejně jako se mění trendy například v módě, musí i barmani jít s dobou a neustále sledovat, co zrovna letí. Zároveň by měli být kreativní a přicházet s novými chutěmi a kombinacemi. Kde tedy hlavně hledají inspiraci? Tá inšpirácia je položená všade. Tá inšpirácia je položená, keď kráčaš ulicou, všimneš si niečo od toho, že nejaká dáma nesie nejakú rúžu a zavonia ti to, alebo môžeš tú inšpiráciu hľadať trebárs v nejakých vzťahoch, v láske, vo svojej žene. Môžeš tú inšpiráciu hľadať v jedle. Nájdeš sa dobrého jedla, máš nejaký dobrý dezert, baví ťa nejaká kombinácia chutí a už s tým experimentuješ. Tých inšpirácií je hrozne moc. Niečo sa ti môže trebárs zdať. Jo. V spánku ja som tiež pár drinkov vymyslel, takže som sa budil zo spánku a mal som takú polovičnú nočnú moru a napadali ma nejaké veci, ktoré som si hneď musel ako zapísať. Takže tá inšpirácia je fakt akože všade naokolo nás leží. Opravdoví mistři oboru se pak účastní nejrůznějších soutěží, které se konají po celém světě. Vždycky kreujeme prakticky koktejl na nejakú tému v súvislosti s portfóliom určitého usporiadateľa tej súťaže. Hej. Takže proste niekedy máme ako dané presne produkty, s ktorými musíme pracovať, alebo presne akú tému máme vyjadriť. Úplní začátečníci mají možnost navštívit řadu kurzů a školení, které jim pomohou proniknout do světa tohoto specifického umění. Je veľa vzdelávacích programov od rôznych spoločností, rôznych akadémií, anebo vôbec nejaké distribútorské siete usporiadávajú vlastne tréninkové programy alebo prednášky pre týchto barmanov. Co je tedy podle profesionála nejdůležitější pro ty, kteří by se jednou také chtěli postavit na druhou stranu barového pultu? Navštevovať bary, veľa piť určite, veľa si nachutnávať tie drinky a komunikovať s ľuďmi z oboru, snažiť sa tam nejakým spôsobom dostať do nejakého daného baru. Odporúčam asi mixologické bary. Naozaj je to najlepšie na znalosti a podľa mojich skúseností naozaj drvivá väčšina barmanov, ktorí pracujú trebárs po nejakých kluboch alebo nejakých denných baroch alebo kaviárniach a tak ďalej a chcú miešať drinky, tak skončia aj tak v bare, ktorý je nejaký prestížny a mixologický postupom času. Takže možno by bolo dobré začať už v takomto bare. Je to najlepšie na skúsenosti od tých daných barmanov, ktorí po väčšine naozaj súťažia alebo celosvetovo majú nejaké merítko, nejaké meno. Takže odporúčal by som naozaj čo najviac sa motať niekde okolo týchto ľudí, navštevovať ich v baroch alebo využiť každú šancu, ktorá sa dá, že by sa do tohto baru dostali.